Prehrádakali sme prvý polčas. Problém bol nie v rozdiele, ktorý by bol v hernom prejave, ani v kvalite defenzívy, ale v technických chybách. Urobili sme 7 strát lopt, ale to boli také straty, keď sme ubránili, alebo Peťo Pčola chytil, mali sme možnosť zahrať protiútok, jednoduchú prvú vlnu a 4-krát sme superovi odohrali loptu, vtedy keď sme mali dať gól. To boli situácie, ktoré mali jednoznačne skončiť minimálne čistou gólovou príležitosťou, ak nie gólom. A to bol základný rozdiel, v prvom polčase bola tam aj zahodená 7, ale to sa stane, ale tých 7 strát nás stálo prvý polčas a prakticky aj zápas. V druhom polčase sme dobre bránili, aby sme bránili celý zápas dobre. Tých 26 gólov je toho dôkazom, ale ak dáme len 18, tak veľmi ťažko môžeme pomýšľať na lepší výsledok. Samozrejme, mali sme problémy, Kubo Prokop nebol, je zranený. Lepili sme to na spojkách a vzhľadom na to, aké sme boli situácii, je ten herný prejav bol v celku dobrý až na posledných 10 minút prvého polčasu, ale čo z toho, keď nakoniec je to až o 8 gólov, tak... Veľká skúsenosť pre mladých chlapcov, ktorí dnes v istej fáze zápasu sa objavili až 4 dorastenci v druhom polčase a hrali vyrovnanú partiu s týmito chlapcami. Hral Kubo Novák, hral Tomáš Popelka a hrali výborne. A ja som na nich nesmierne hrdý. Takže je to škoda, pretože keď hráme zápas, v ktorom prehrávame o 1-2 góly 15 minút pred koncom, tak treba hrať rozvážnejšie, skúsenejšie a toto ešte nevieme. Tu by bolo trochu treba upokojiť tú hru, neurobiť technickú chybu a naozaj bolo 15 minút dokonca a super bol z nás nervózny, prehrával o gól, teda vyhrával iba o gól a vtedy sme zahodili preskok, urobili chybu v obrane a vrátili sme supera do zápasu. Čiže škoda, je to veľká skúsenosť, ale už by bolo dobre, keby sme takéto zápasy lepšie zvládali. Lebo výsledok 26-18 nie je reálnym zrkadlom toho, ako to v zápase vyzeralo, ale hrá sa na gól. Takže toľko k tomu, ale za druhý polčas hlavne niektorým mladým chlapcom ďakujem a som na nich hrdý.